Na majstrovstvách sveta v plaveckých športoch v Montreale boli diváci pre zmenu svedkami veľmi nevydareného skoku z trojmetrovej dosky v podaní Chelsea Davisovej. 17-ročná Američanka nezvládla kvalifikáciu a pri svojom pokuse narazila čelom rovno o dosku. Nehoda sa obišla bez vážnejších následkov, aj keď jej museli niekoľkými stehmi zašiť tržnú ranu na hlave. Davisova si okrem toho poriadne udrela pri páde hlavu a z nosa jej tiekla krv. Na pomoc jej okamžite priplávali tréneri. Mladá skokanka však bola aj v momente, keď ju vyťahli z bazéna pri vedomí. Po vyšetrení lekárom sa pre ňu šampionát predčasne skončil.